Japonská firma Minebea postaví v Košiciach svoj výrobný závod. Primátor Richard Raši spolu s ministrom hospodárstva o tom rokovali so zástupcami firmy počas ich pracovnej cesty v Japonsku. Rokovania naozaj prebehli úspešne. V najbližších dňoch budeme robiť tu v Košiciach aj s ministrom hospodárstva veľkú tlačovú konferenciu, kde prídu aj zástupcovia tejto spoločnosti a bude sa informovať o všetkých parametroch danej investície, aj o lokalite, kde sa bude nachádzať. Očakávame, že v prvej fáze investície tejto firmy sa urobí niekoľko stovák pracovných miest a keď sa rozvinie a rozbehne samotná firma, tak by to malo byť aj viac ako 1000 pracovných miest. A bude to práve v oblasti, ktorú nemáme v meste zastúpenú, čiže veľmi sa tešíme na to, že pomôže to Košiciam, celému regiónu a vytvoria sa samozrejme aj naviazané pracovné miesta. Minebea podniká v oblasti elektrotechniky. Vyrába komponenty napríklad do lietadiel, automobilov či mobilných telefónov. V 5 krajinách sveta zamestnáva 70 000 ľudí. Pre svoju ďalšiu investíciu sa zástupcovia firmy rozhodovali medzi Rumunskom a Slovenskom. V prvej fáze investícií očakáva primátor niekoľko stoviek pracovných miest. Neskôr to môže byť viac ako 1000. Firma chce začať okamžite budovať závod, v ktorom bude stavať, rieši si teraz svoje projekčné veci a ja verím, že už v roku 2018 budeme mať prvých Košičanov, ktorí budú v tejto firme zamestnaní a zároveň pomôžeme nášmu celému mestu. Primátor v Japonsku navštívil aj jeden z výrobných závodov spoločnosti Minebea. V Japonsku sme navštívili priamo prvý závod, v ktorom táto firma pred viac ako 60 rokmi vznikla v meste Karuizawa a je to závod teda, kde sa vytvárajú práve komponenty, ktoré som spomínal, ako sú elektromotorčeky a mnohé súčasti, napríklad aj lietadiel. A v tom závode to na mňa pôsobilo skôr ako v nejakom laboratóriu. Zamestnanci boli odetí, zarúškovaní a pracovali naozaj s miniatúrnymi komponentami. Všade bola okrem skvelej organizácie práce, ktorá je ale typická pre celé Japonsko, aj absolútna čistota. Napríklad aj my ako delegácia sme sa prezuli a chodili sme na to špeciálne pripravenej obuvi. Takže vyzeralo to skôr ako nejaké medicínske laboratórium. A myslím si, že keď niečo také vznikne v Košiciach, tak to bude nielen radosť zo nových pracovných miest, ale to bude naozaj takou našou pýchou. Severské zastupiteľstvo na búrlivom rokovaní neschválilo uznesenie o rozšírení pôsobnosti všeobecne záväzného nariadenia o dočasnom parkovaní o časti lokality Sever. Otvorme diskusiu, tak vlastne sme ju teraz len otvorili, ešte sa nič nediskutovali. Nechajme to plynúť, dajme alternatíve šancu. Proti rozšíreniu hlasovalo všetkých 11 prítomných poslancov. Na schválenie ho neodporúčila ani komisia rozvoja. Návrhu vyčítali, že doterajšie skúsenosti s firmou EEI ukázali, že systém v rezidentských lokalitách nefunguje a že neprinesie nové parkovacie miesta alebo že rozdelí obyvateľov mestskej časti na rezidentov a nerezidentov. Pre mesto samotné to neznamená nič, pretože išlo o vytvorenie novej zóny, ktorá mala pomôcť zaparkovať obyvateľom z mestskej časti Sever. Tá iniciatíva o vytvorenie parkovacej zóny bola na mestskej časti Sever dlhodobá, pretože ľudia nevedia zaparkovať pred svojimi bytovkami alebo domami a chceli im takto pomôcť. Bohužiaľ podľahli tomu agresívnemu tlaku, ktorý tu niektorí akože aktivisti vytvárajú a aj poslanci miestnej časti sa zlakli. Ale my pokračujeme v zónach 1 až 10 ďalej, ktoré rieši mesto, vrátane centrálnej mestskej zóne a na najbližšie zastupiteľstvo pripravíme mnoho opatrení v rámci zmeny všeobecne záväzného nariadenia tak, aby ľudia, ktorí bývajú v rezidentských zónach, platili menej, aby sa im parkovalo ľahšie, aby mali ľudia nad 62 rokov kartu iba za 5 eur, aby nebol problém v parkovaní aj na rezidentských miestach počas pracovnej doby. Zároveň skrátime časový limit, teda nebude sa musieť platiť za hodinu, ale bude sa dať platiť napríklad iba za pol hodinu a pripravíme ďalších mnoho opatrení, ktoré rezidentom a ľuďom, ktorí chcú zaparkovať, zjednotušia život. Vrátane teda toho, že karta za parkovanie bude stať už len 20 eur na rok a tí, ktorí si ju kúpili doteraz, budú mať jej platnosť predlženú až do konca roka 2017.
Ak reklamné spoločnosti neodstránia billboardy do 7 dní od doručenia výzvy, urobí to mesto ako vlastník pozemkov. Náklady súvisiace s demontážou si následne uplatní u reklamných spoločností. Už niekoľko mesiacov mapuje mesto existujúce reklamné zariadenia. Zisťuje, komu patria, na akom pozemku alebo nehnuteľnosti sa nachádzajú. Reguláciu vizuálneho smogu má do budúcnosti zabezpečiť aj nový územný plán. Je to samozrejme dlhodobý proces. My teraz začíname tým, že odstránime 15 nelegálnych billboardov na základe povolenia stavebného úradu alebo príslušných stavebných úradov. Mesto Košice dostalo tento mandát, že môže vlastne odstrániť tieto reklamné plochy. Najväčším problémom sú reklamy na súkromnom pozemku alebo nehnuteľnosti. Na ich postavenie totiž stačí jednorazové stavebné povolenie, ktoré nie je časovo obmedzené. Uvádzať konkrétne čísla, o koľko by chcelo mesto počet reklám okresať, považuje mesto zatiaľ za predčasné. Nový územný plán má stanoviť aj maximálnu plochu reklamy na 35 m štvorcových. Dnes napríklad ponúkajú niektoré reklamné spoločnosti pri diaľniciach reklamy o rozmere aj 300 štvorákov.